drevo je popri kameni v podstate najstarší materiál. Máme pre vás zo pár tipov. Drevo bude dnešnou hlavnou témou. Palety, keď doslúžia, však môžete vo svojej záhrade i naďalej využiť. Ako sa dá v záhrade využiť drevo? Sami vidíte, že to je hotová džungľa. A to je presne to, o čo nám išlo. A to všetko za asistencie alebo výdatnej podpory prvkov z dreva. Nová záhrada. V nedeľu o 15:45 na Jojke.